Ahojte priatelia virtuálneho lietania. Vítam vás pri novom, dúfam, opäť naučnom videu, že sa snáď niečo naučíme spolu. Takže zaradili sme do našej flotily lietadlo DAHER TBM 930. Je to turbovrtulové lietadlo s navigačným systémom Garmin 3000, ktoré sa trošku inak konfiguruje a inak chová, ako ste zvyknutí z lietadiel typu Airbus, Boeing, Bombardier série, alebo Cessna CE4, alebo iné lietadlá. Takže môžeme ísť na to. Vidíme náš stroj. Dáme si trošku krajšie počasie, nakoľko nepotrebujeme mať reel. Upravíme si ešte kameru, sekunda, ďakujem. Takže, vidíme, že sme v lietadle, zatvoríme si dvere a môžeme ísť na to. Vidíme, že je to displejový stroj, to znamená, že tých budíčkov je tam minimálne, všetko je digitálne. Vidíme vrchný panel, kde sú v podstate základné ovládacie prvky lietadla. Žltočiernu páku v sekcii elektrickej energie potiahneme hore, zapneme generátor do pozície main a zdroj energie na vnútornú batériu. Sekundička. Tak. Na vnútornú batériu. Dá sa samozrejme zapojiť aj na ground power unit, čo je vlastne externé napájanie zo zeme, ale to tu nemáme k dispozícii, takže pôjdeme na batériu. Vidíme panel, kde si môžeme dať jas, samozrejme panel svetiel, navigačné svetlá, strouby, taxi lights, landing lights, štandardná výbava lietadla, stropné svetlá, ak sa niečo konfiguruje v noci, takže a tak ďalej a tak ďalej. No, už vidíme náš stroj. Navigačná obrazovka kapitána, navigačná obrazovka prvého dôstojníka a MFD panel. Na MFD paneli vidíme hlavne technické údaje o motoroch, mapové podklady, frekvencie, navigácie a tak ďalej a tak ďalej. Pozície klapiek, trimu a rôzne iné dôležité informácie. Vypneme warningy. Takže, v prvom rade, čo musíme spraviť? Vidíme, že máme nízky tlak oleja. Takže, na vrchnom paneli engine start sekcia ignition, alebo žhavenie, necháme v pozícii auto. A štarter dáme do pozície on. Vidíme, že sa nám tlak oleja nám stúpa. Roztáča sa nám motor pomaličky. Na plynovej páke je úplne dole. Dáme ju do pozície idle low. Stúpa nám tlak oleja, stúpa nám teplota. Ako náhle budeme v zelených hodnotách, motor je v prevádzkovom režime a môžeme ho posunúť do pozície idle high, kde sa nám krásne zahreje, dostane sa do zelených hodnôt a všetko je ako má byť. Takže, teraz sa
pozrieme, čo ďalej. Motor je naštartovaný, môžeme ho vrátiť do polohy na tak, presunieme ho do polohy taxi. A v súčasnosti, čo sa týka motoru, sme nachystaní na let. Samozrejme, máme tu iné systémy. Systém tlakovania kabíny, ktorý nám tu svieti ako bleed, off, zapneme do pozície auto. A je dôležité, fuel tank selector, máme dve nádrže, ľavú a pravú. Ale na vrchnom paneli zapneme Fuel Select do režimu Auto. Tým pádom máme nádrže, sa budú vyprázdňovať automaticky. Nie najprv ľava, potom pravá, aby ste ich museli manuálne prepínať. AP trim je spínač autopilota, dáme ho do pozície on. Takže momentálne máme lietadlo naštartované. A môžeme pokračovať ďalej. Vidíme obrazovky, kde vidíme ružicu kompasu. Momentálne máme nastavený now source na now 1, čož nám ukazuje, že ak by sme zadali do now 1 frekvenciu nejakého voru, prípadne frekvenciu ILS lúča, tak poletíme na VOR alebo na tú frekvenciu podľa určitého lokalizeru, samozrejme lokalizer na ILS. Ale my si chceme nastaviť štandardný letový plán, takže v záložke MFD si klikneme na flight plan. Dáme odletové letisko, nakoľko sme v Prahe, tam je to Lima, Kilo, Papa, Romeo. Vložíme, dáme letisko Destination, napríklad Lima, Kilo, Kilo, Viktor, Karlové Vary. Takže, teraz vidíme, že sa nám na mape označila naša trasa. Samozrejme, lietadlo je plne konfigurovateľné. Takže, v záložke procedúry si vyberieme odletovú trasu. Samozrejme, keď lietame online, určuje nám ju riadiaci, keď lietame offline, určujeme si ju podľa smeru vetra, z ktorej dráhy pôjdeme, a na smer, ktorý chceme letieť. Pozrieme sa do navigrafu, kde si ukážeme letisko LKPR. Praha Ruzíň. A dáme si odletové starý smer odletové sidy smer na východ na západ, pardon. Dneska mi to ide. Dobre, takže budeme odlietavať odletovkou Baltu. A nakoľko je momentálne v Prahe zavretá dráha 24.06, tak určite pôjdeme z dráhy 3.0. Určite pôjdeme z dráhy 3.0.
nakoľko to máme na taxi bližšie z tohto apronu. Prahe dráha 3.0 je hneď túto kúsok. Takže pôjdeme tadiaľ. Takže zvolíme si departure runway 3.0 a departure napríklad Baltu 3B. Úplne v kľude. Dáme load. Vidíme, ako sa nám zmenila trasa na mape. Vrátime sa späť a dáme si prílet do letiska v Karlových Varoch. Do letiska v Karlových Varoch, kde vidíme starý Baltu 9K. A keďže vám chcem ukázať aj ILS, tak pôjdeme na dráhu 29. To znamená, že pôjdeme cez bod Baltu, takže príletovka Baltu 2P na runway 29, Baltu 2 Papa, dáme si load. Vidíme, že sa nám zmenila opäť trasa. Takže máme nastavené odletovú procedúru, príletovú procedúru a teraz je tu ešte approach, to znamená systém priblíženia. Systém priblíženia, nakoľko si chceme ukázať ILS, tak pôjdeme na ILS approach dráhy 29 v Karlových Varoch. Podľa čartu. Áno. Vidíme, že pôjdeme cez bod Armov. To znamená approach ILS runway 29. Transmission point AMROW a na dráhu 29. Dáme load, natiahne nám náš prílet, ako môžeme vidieť. Musíme si to trošku nazumovať, ale tam to momentálne neuvidíme. Možno bude lepšie, keď pôjdeme cez bod Donut. Ono to kreslí rôzne, ale myslím si, že možno aj cez Baltu priamo takto. Takže pôjdeme cez bod Baltu priamo ILS runway 29. Ešte neklikáme activate. To si necháme až na záver. Dobre, vrátime sa do MFD menu. Flight plan. Vidíme odletovú procedúru, príletovú procedúru a samotný approach, samotné priblíženie k letisku. Keď sa letí dlhšia trasa, normálne sa dajú pridávať waypointy, robí sa to manuálne, nie je to synchronizované so Simbriefom. To znamená, že sa to musí spraviť manuálne. A v tomto prípade je to úplne jednoduché, dáte si add en route point, napíšete bod, neviem, dáme bod VLM, ako vhlaším, čož je niekde tu, ako náhle ho tam zadám, vidím, že sa mi tam nasmerovalo lietadlo. Samozrejme, my nebudeme na tento waypoint letieť, takže ho zmažeme. Tým pádom sa nám to vráti. Nevráti. Baltu destination. Karlovy Vary.
ideme teda cez baltu load, vrátime nastavenie naspäť. Samozrejme, nič nie je dokonalé, všetko má svoje chyby, natiahneme to naspäť, sme tam, ako sme boli. Ja som vám len chcel ukázať, ako si pridávať do flight plánu ďalšie body, prípadne. Dobre, takže máme nastavený flight plán, ale keďže ideme podľa GPS-ky a flight plánu, v PFD záložke si nastavíme now source, nie na now 1 ani na now 2, ale na FMS. Vidíme, že poletíme podľa GPS, nie podľa radiolokácie, ale podľa satelitnej navigácie GPS. Podletové rýchlosti dajú sa rátať aj podľa reality, ale nenašiel som nikde na internete performance take-off kalkulátor pre TBM, takže používam zásadne defaultne. Máme ich aktivované, vieme si samozrejme nastaviť minima, ale to si ukážeme až na pristání. Či vo forme baro alebo radio altitude, to už nechám na vás. Spravím sa. Takže, máme nastavené a v podstate sme pripravení na let. Zapneme si taxi lights. Nebudeme sa nechať vytláčať na pushback. Pekne sa pohneme sami z letiska. Samozrejme, tu je nastavenie autopilota, kde si zapneme FD, Flight Director. Máme tu nastavenie na heading mode, výšku, ktorú vzhľadom na našu krátku trasu si nastavíme zhruba na nejakých 8000 feetov, to nám úplne stačí. Lietadlo nemá autotrol, to znamená rýchlosť regulujete vy, ale na to sa dá samozrejme bez problémov zvyknúť. Altitude selection, vidíme, ako sa nám zmenila výška. Vertical speed, takisto to stúpa cez vertical speed alebo klesá. APR je approach mode, to je na pristáti, a now mode je mod navigácie, záleží či GPS alebo radio navigácia. Môžeme ísť ďalej. Sme nachystaní. Lietadlo je v režime, že ho môžeme odbrzdiť. Sme pripravení. Ešte si skontrolujeme v Karlových Varoch na ILS-ke frekvenciu, ktorú zadáme do počítača. Môžeme vidieť, že tam je frekvencia 111.55. Túto frekvenciu zadáme do Naukom. Jedna, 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 5, 5 a dáme ju do aktívnej pozície 1, 1, 1, 5, 5. To je veľmi dôležité na pristátie. Tu ešte vidíme transponder, ktorý si zapneme, aby sme
boli viditeľní pre riadenie letovej prevádzky. Vedľa plynovej páky vidíme ovládanie klapiek. Tu je trim, selektor, páka pre vysunutie a zasunutie podvozku, prepínač parkovacej brzdy. Takže môžeme ísť na to. Pomaličky pridáme plyn. Ako vravím, nebudeme sa nehať vytláčať, nakoľko sme tu v podstate sami, nie sme online, takže nebudeme to komplikovať. Pôjdeme na dráhu. No. Ja maličko rýchli. Pozerám. Trošku sú pomaliť. Blížime sa k dráhe 3.0, z ktorej odštartujeme. Samozrejme máme zapnuté taxi lights. Všetko tak, ako má byť. Blížime sa na kríženie. Sa otočíme dole. A po našej pravej ruke je dráha 3.0. Nakoľko sme malé lietadlo, nepotrebujeme veľkú, alebo teda dlhú dráhu na rozjazd. Môžeme zabočiť na tento taxiway, ktorý nás privedie na holding point, kde následne vstúpime na dráhu. Samozrejme je to úplne iné, keď lietate online, či už vacím, alebo na IVAO. Je to samozrejme o niečom úplne inom. Tam vás riadi, riadiaci posiela vás vlastne kam on potrebuje, tak aby to bolo bezpečné a správne. Takže vstúpime na dráhu 12.30. Zatiahneme parkovaciu brzdu. Strobe lights. Landing lights. A môžeme ísť na to. Trošku dáme motoru.
odbrzdíme lietadlo. Samozrejme, klapky som vám zabudol povedať do pozície take-off. Pri rýchlosti zhruba 100 uzlov máme VR, čo znamená rýchlosť rotácie. Zdvihneme lietadlo do vzduchu. Zatiahneme zápalku podvozku. Podvozok sa nám zasúva. Klapky zatiahneme a môžeme letieť. Musíme si približiť maličko ten displej. Sekunda. Som vám to ukázal. Vidíme, že letíme podľa kurzu. Motory máme v ideálnej pozícii. Takže môžeme zapnúť autopilota. Autopilot zapnutý, aktivujeme now mode. A keďže máme výšku nastavenú na 8000, vertical speed si nastavíme povedzme na 1000. A v súčasnej chvíli nám lietadlo stúpa, drží sa kurzu na 1500. Nám stúpa, drží sa nášho nastaveného letového plánu. Sme na ceste do Karlových Varov. Vzhľadom na to, že to je veľmi krátka cesta, je to naozaj za chvíľočku. Nepôjdeme nejak extra vysoko. Máme si tak maximálne tých 10 000 feetov, to nám stačí, aby sme potom nesklesávali nejak extrémne dlho. Všetko máme v zelených číslach. Vidíme, že je všetko v poriadku, lietadlo nám funguje tak, ako má. Za nami vidíme dráhu 3.0, z ktorej sme štartovali. A sme na ceste. Samozrejme, pri dosiahnutí výšky 10 000 stôp treba vypnúť landing lights. Strobby sa nehávajú zapnuté. Takže uvidíme sa na pristáti. Zatiaľ ahoj! Takže vítajte späť. Blížime sa pomaličky do Karlových Varov. Blížime sa na bod Baltu, kde by sme mali byť podľa našej mapy na úrovni 4,5 tisíca metrov, to znamená, že zahájime klesanie. Vidíme, že máme nastavené 4,5 tisíca, keď klikneme vertical speed a ideme dole. Povedzme 1500 je veľa, nakoľko ešte máme dosť ďaleko, stačí nám aj 1000. Trošku môžeme ubrať motor, aby nám nestúpala nejak extrémne rýchlosť. Tým, že sme neprekročili hranicu 10 000, máme zapnuté islanding lights. Znamená, čo sa týka tohto, sme v podstate pripravení na pristátie. Stále letíme flight director, now mode.
ešte raz si skontrolujeme, či máme správne nastavenú frekvenciu ILS-u v Karlových Varoch. Ako môžeme vidieť, áno, už nám aj zachytilo signál, na ktorý budeme pristávať. Takže pomaličky sa blížime na bod Baltu, ešte nejakých 10 námorných míl, 9,5. Ja vždycky sklesávam radšej trošku s nejakou rezervou, ale to je na každého osobnej preferencii. Už nám chýba len 1500 metrov, aby sme boli na 4500. Tak ako môžeme vidieť tu je 4500, to znamená, že na tomto bode, na tej výške, ospravedlňujem sa, na chvíľočku sme dole, 6000, 5000, nakoľko nemáme zapnuté reálne počasie, tak máme baro, teda tlak vzduchu nastavený na štandardný, čož pre našu ukážku stačí. Samozrejme dá sa meniť ovládačom baro. Takže tak, ešte si pozrieme, aké máme minima na priblíženie v Karlových Varoch. Vidíme, že na ILS máme 2212 feetov. Takže si to nastavíme. Opäť PFD minimums baro 2212 feet, enter. Vidíme, že sa nám tu objavilo baro minimum. To znamená, všetko máme nastavené, za chvíľočku zatočíme na Baltu. A ako náhle zatočíme, môžeme aktivovať approach, ktorý máme nastavený na ILS 29. Lietadlo nám samo zatočí. Nastaví sa, môžeme ho trošičku stiahnuť už, aby sme nemali až takú rýchlosť. Opäť speedbugs vypneme, nakoľko netušíme. Fakt neviem nájsť na celom internete nejaký kalkulátor na toto lietadlo, takže neviem. Dobre. Sme kvázi na lokalizeri, prepneme v PFD home na nav 1. Vidíme, že sme presne na lokalizeri. Vzadu vidíme blika dráhu. Vidíme, že máme, rozsvietilo sa nám na monitore G-čko ako glide slow. Za chvíľku sa nám tu objaví, ako náhle sa dostaneme do výškového lúča, objaví sa nám zelený diamant, ako to môžete poznať aj z iných lietadiel. A začne sa samovolné klesanie navádzané lúčom. Môžeme stiahnuť motory, nech trošku pomalíme, nemusíme letieť už tak veľmi rýchlo. Všetko ide ako má, sme krásne zrovnaní na lokalizéri. Ospravedlňujem sa.
všetko je v poriadku, vidíme krásnu krajinu, môžeme sa kochať. Vidíme, že sa nám zelený diamant blíži, to znamená, aktivujeme na paneli autopilota Approach Mode, objaví sa nám GS ako glide slope, ako náhle pretneme lúč, lietadlo začne klesať. Hneď to bude. Môžeme vidieť, že sme začali klesať. V tomto momente si môžeme dať klapky do pozície 1. Trošičku stiahneme plyn. Ešte nech nie sme úplne rýchli. Vysunieme podvozok. Na pristátie. Vidíme, že sme 6,5 míle od letiska. Ako vravím, to lietadlo nemá autotrol, takže s rýchlosťou pracujeme sami. Pákov plynu. Vidíme dráhu blikať, všetko je v poriadku. Sme na pristávacej zostupovej dráhe. Lietadlo letí ako má. Dobre. Sme 4 míle od letiska, pokračujeme v priblížení. Zhruba 2,5 míle môžeme vysunúť klapky do pristávacej pozície. Zrovnaný na dráhu, klapky do pozície na pristátie. Zmenilo sa nám to. Klesá nám rýchlosť. Sme 2 míle od dráhy. Na zostupovej dráhe stále vidíme pop-up svetla, dve biele, dve červené, to znamená ideálna výška, ani nízko, ani vysoko. Vypínam autopilot, mám to v ruke ja. Ideme pekne po zostupovej rovine, zostupová trasa. Sme narovnaní, potiahneme. Sadli sme na zem. Všetko prebehlo v poriadku. Sme na zemi. Opustíme runway po najbližšej možnej taxiway. Ktorú
Najväčšou nevýhodou týchto menších lietadiel je to, že keď niekam letíte online, tak vás pošlú vždycky riadiaci na nejaký apron General Aviation, ktorý je niekedy občas niekde strašne, strašne zakopaný. Takže občas je to oprús, ale inak sú toto krásne stroje, na ktorých sa veľmi dobre lieta. Tak, zaparkujeme. Samozrejme, medzi tým sme zasunuli klapky. Zaparkujeme lietadlo. Zatiahneme parkovaciu brzdu. A sme na zemi. Takže, ja vám ďakujem za zhliadnutia, za prípadný like. Budem veľmi rád, ak mi zanecháte svoj názor v komentároch pod videom. A vidíme sa opäť u ďalšieho leteckého videa. Ahojte!